Jar je v plnom prúde a nedá sa nevyužiť všetko to, čo prináša. Takže dnes mám pre vás voňavú, chutnú a aromatickú inšpiráciu, ktorej farba hovorí za všetko. Bude to jarná polievka. Jarnou som ju nenazval len kvôli farbe, ale najmä preto, že sa v nej stretnú dve najvýraznejšie postavičky zo všetkých jarných aktérov. Zelená špargľa a medvedí cesnak. Z každej suroviny samozrejme pripravíte aj samostatné chutné polievky, ale skúste ich tentoraz spojiť, zahustiť zemiakmi, o ktorých vo finále ani nebudete vedieť, že tam sú, a na záver ich ešte aj dochutiť rýchlym pestom, opečenými orieškami a môjim obľúbeným korením sumak. Zážitok na troch úrovniach: farba, chuť aj vôňa. Ochutnajte jarnú polievku. Na prípravu jarnej polievky potrebujeme kráľovnú jary, toto je biozelená špargľa zo záhoria, celkom presne polkilové balenie. Rovnako dôležitý je medvedí cesnak, prvá jarná bylinka s nezameniteľnou vôňou aj chuťou, čerstvo nazbieraná Erikom Valentovičom, balenie má 100 gramov. Chuť aj farbu sezóny doplnia 3 jarné cibuľky, polievku zahustí niečo vyše pol kila zemiakov a až v 3 krokoch použijem olivový olej, spolu to je asi 5 polievkových lyžíc. Ozdobou, ale aj výrazným dochucovadlom budú píniové oriešky a predovšetkým hviezda stredomorskej a blízkovýchodnej kuchyne, korenie sumak. Ide o sušené bobule stromu sumak garbiersky s výraznou bordovo-fialovou farbou. Tento je v biokvalite od Milen Mortar. A na rýchle pesto použijem citrónovú šťavu, polievku dochutím soľou a v závere zjemním gréckym jogurtom. Všetky suroviny zoženiete v plnochutných potravinách Jeme a presnú normu nájdete spolu s receptom opäť dole pod videom. Jarné cibuľky pokrájame a v hlbšom polievkovom hrnci ohrejeme 3 lyžice olivového oleja. Cibuľky na ňom krátko opečieme. Zvoľte veľký alebo aspoň vyšší hrniec, bude to praktickejšie pre záverečné mixovanie. Medzi tým zemiaky zbavíme šupky, pokrájame na menšie kusy a po 5 minútach pridáme do hrnca s cibuľkou a chvíľu miešame. Vopred nachystáme aj zelenú špargľu. Hlavičky oddelíme, nakoľko sú najchutnejšie a vyžadujú minimálnu tepelnú úpravu. Neskôr ich len krátko opečieme a použijeme ako dekoráciu. Zvyšok špargle pokrájame na menšie kúsky, v prípade potreby tvrdšie dolné časti najskôr odstránime, pridáme do hrnca. Zalejeme vodou, na to aby vynikla špargla s cesnakom je lepšie vyhnúť sa použitiu vývarov. V závere uvidíte hustotu hotovej polievky. Ak máte radšej redší krém, pomer vody je lepšie upraviť hneď na začiatku varenia, pridal som 1300 ml. Kým sa polievka uvarí, umyjeme a scedíme lístky medvedieho cesnaku. Približne 2/3 potom odoberieme a po 30 minútach vložíme do uvaranej polievky. Premiešame a necháme pod pokrievkou, ale už bez varenia aspoň 10 minút spariť. Zvyšok listov pokrájame nadrobno a vložíme do malého mixéra alebo mažiara. Pridáme šťavu z necelej polovice citróna, dochutíme štipkou morskej soli, prilejeme lyžičku olivového oleja a krátko rozmixujeme. Všetko ľahko pripravíte aj manuálne v kamennom mažiari. V malej panvici pripravíme chutné dekorácie. Píniové oriešky krátko a nasucho opekáme pri miernej intenzite, kým získajú opečený povrch. Potom do rovnakej panvice pridáme lyžicu olivového oleja, na ktorom zľahka opečieme odložené šparglové hlavičky, takisto stačí sotva 5 minút. Obsah hrnca spojíme ponorným mixérom, až kým nevznikne hladká krémová konzistencia. Podľa potreby celkom na záver dochutíme soľou, premiešame a môžeme i hneď podávať. Porciu som doplnil dávkou hustého gréckeho jogurtu, ktorú som čiastočne zmiešal s pripraveným pestom z medvedieho cesnaku. Vrch polievky som štedro posypal sumak korením, opečenými píniovými orieškami a do stredu pridal krátko opečené, ale stále chrumkavé hlavičky špargle. Polievka má sviežu jarnú farbu a aromatické chute medvedieho cesnaku a špargle dokonale spoja rozvarené zemiaky. Miske jarného krému okrem hlavičiek, špargle a roztlačeného cesnaku svedčí aj ozdoba z opečených krutónov alebo vyšľahanej smotany pre ešte krémovejšiu chuť. Sumak je zároveň aj trochu slaný, takže so solením polievky v hrnci trochu opatrne. Ak si to pri servírovaní navrstvíte tak ako ja, tak nezabudnite pred ochutnávaním všetko spolu premiešať, aby sa všetky chute prepojili v každom jednom súste. Vtedy sa ozve aromatické pesto, píniové oriešky tomu dajú korunu a sumak je podľa mňa korenie, ktoré sa nedá absolútne s ničím porovnávať. Tak dúfam, že s týmto jarným krémom budete minimálne tak spokojní ako ja. Jar v hlbokom tanieri. S tým pestom to je niekde úplne inde. Všetky suroviny aj s receptom nájdete dole pod videom, kde budem čakať aj na vaše komenty. Všetko, čo na jarnú polievku potrebujete, nájdete v plnochutných potravinách Jeme. Prajem vám dobrú chuť a veľa ďalšej inšpirácie.